A teraz k 11. kolu prvej futbalovej ligy. Začalo sa v piatok pražským derby, v ktorom Sparta zvíťazila nad Bohemiansom 1-0. Dnešné zápasy sa hrali v chladnom počasí, kde tu poletúval už aj sneh. Nováčik z Vítkovic hostil posledné mužstvo tabuľky Duklu Banská Bystrica. Najskôr domáci Smetana trafil za chrbát vlastného brankára a Banská Bystrica viedla 1-0. Potom však vítkovickí strelci predsa len našli správny cieľ a gólmi Gajduška z 11 a Marchevského zvíťazili 2-1. Z ostatných zápasov sme pripravili obrazové reportáže. Šláger kola sa hral pred vypredaným hľadiskom v Nitre. Plastika si v súboji s Baníkom Ostrava vypracovala niekoľko dobrých šancí. Bola v priebehu celého stretnutia iniciatívnejším mužstvom, ale nervozita prekážala v presnosti. Po bezgólovom polčase sa osmelili aj hostia, ale im takisto chýbal pokoj v rozhodujúcich fázach. Až prišla 76. minúta. Jež založil najkrajšiu akciu stretnutia. Ilavský kolmou prihrávkou našiel Kramoliša a ten dal s prehľadom jediný gól. Pozrite sa ešte raz na strelu Kramoliša, ktorá znamenala najtesnejšie víťazstvo. Hoci plastika dnes nehrala tak dobre ako v predošlých stretnutiach, za nezlomnú snahu po zisku 2 bodov si víťazstvo zaslúžila. Nádejný vstup do stretnutia v Trnave mala košická Lokomotíva. Vankovič trafil už v 2. minúte brvno. Ale od tej chvíle ako keby utelo. Hráči obidvoch celkov predvádzali tzv. Antifutbal, ktorý s prvou ligou nemá nič spoločné. Až zle bolo sledovať nepresné prihrávky, zlé spracovanie lopty a neschopnosť útočníkov zakončiť úspešne akciu. Hru domácich v druhom polčase jazda oživil Barkovci. Trnavčania trafili bránu za celý zápas len 2 a hostia 5 razy. A to je na vrcholový futbal veľmi málo. 2392 platiacich divákov bezgólovú remízu náležite ocenilo. Už s uzdraveným Masným nastúpil bratislavský Slovan na tehelnom poli do súboja s Prešovom o ligové body. A veru Slovan ich potrebuje ako soľ. Masný pripravil svojim spoluhráčom niekoľko výborných príležitostí. Ale Belasi tejto jesene ako by sa so streľbou pohnevali. Prešovčania vychádzali zo zabezpečenej obrany rušových útokov, avšak ani im sa strelecky príliš nedarilo. Až druhý polčas priniesol na ihrisko viac vzruchu, keď Masný ideálne nahral Švehlíkovi a ten dal vedúci gól domácich. Potom útočníci Prešova prekvapili obranu Slovana i nás a Šálka vyrovnal. Zdalo sa, že Slovan bude opäť štedrým hostiteľom, ale úsilie v závere stretnutia predsa prinieslo úspech. Víťazný gól dal 7 minút pred koncom striedajúci Haraslín. Slovan Prešov 2-1. Až dnes bojoval Nováček z Petržalky poprvé o ligové body mimo Slovensko. Do Brna přijel s improvizovanou sestavou obrany, ale se sympatickou snahou o otevřenou hru. Domáci měli s bojovným soupeřem hodně potíží a prosadili se až ve 37. minutě gólem Hrušky. Klíčem ke stečení branky hostů byl především důraz brněnského křídla. Hned po přestávce překvapil Šimurku Horný gólem z dobrých 25 metrů. Ano. O chvíli později mohli dát hosté svou první branku na hřišti soupeře, ale ani šance šancí k tomu Pochabovi nestačila. Hron nezaváhal. Ani poslední gól asi nedá spát brankáři Šimurkovi. Střelcem byl Mikulička a zbrojovka si připsala body za vítězství 3-0. Dobrý fotbal ještě žije. Slavia dnes znovu dokázala, že i na podzim se dá hrát odvážně. Herda ji právě teď v Chebu dostává do vedení. Sympaticky odvážně, tak začali hosté. Rudá hvězda se trochu lekla. Sebevědomí vrátil Petržela, to je útočník, který v Chebu našel sám sebe.
A je vyrovnaný. A pak přišla celá řada výborných fotbalových momentů i dobrých šancí. Jedna z nich slouží jako vzorek. Herda byl tentokrát ke gólu dost blízko. Hvězda velké šance neměla. Dokázal použít schopnosti objevy roku. Petržela potrestal chybu obrany Slavia a Cheb vedl. Druhá půle potvrdila dojem z první. Čermákovu uličku ve slavistickou autostrádu proměnil, zamazal. Cheb Slavia 2-2. Jenom 17 minut udržel Inter na Julisce čisté konto, než Štambacher získal Dukle vedení 1-0. Pak se dlouho bojovalo naplno. Až se rozhodl k pěknému solu Vízek, propletl se zadáky Interu a síce zavlnila podruhé. Potom se vydal na steč Chvojka. Jeho štafetu převzal Nehoda, ale i ten skončil špatně. Všechno potrestal Vízek třetí brankou. Ještě jednou stačili zadáci Interu zastavit protivníka jen takovýmhle faulem. Další penalta, znovu Vízek a jeho střela na konečných 4-0 pro Duklu. Ako teda vyzerá tabuľka prvej futbalovej ligy? Na čelo sa dostala Nitra, má 16 bodov, druhá Ostrava a tretia Dukla majú bodov 15. Štvrtý Bohemians a piatá Lokomotíva Košice získali zatiaľ 14 bodov, 6. Zbrojovka Brno 13. 7. Sparta a 8. Prešov majú 10 bodov, mužstva na 9. až 15. mieste získali po 9 bodov a sú v poradí Trnava, Slávia, Petržalka, Cheb, Inter, Slovan a Vítkovice. Posledná je Banská Bystrica, ktorá má už 3-bodovú stratu na predposledné miesto.